Zariadenie, ktoré vyzerá ako hračka, ale svojou cenou a možnosťami dokázalo viac než mnohé miliónové projekty. Niektoré revolúcie sú hlučné a niektoré prídu potichu. V podobe malej zelenej dosky, ktorá stojí menej než večera v reštaurácii. Keď toto vezmete do ruky prvýkrát, vyzerá to ako lacná doska z rozobratého rútra. Nič, čo by vás ohúrilo. A predsa. Práve tento malý kus elektroniky naučil deti programovať, lietal vo vesmírnych balónoch, poháňal tisíce domácich serverov a dokonca aj superpočítač z Lega. A to všetko začalo ako $35 počítač. Vitajte pri príbehu o Raspberry Pi. Malého počítača, ktorý vôbec nemal byť hitom. Malo sa ho predať tak 10 000 kusov pre školy. Dnes sa ich predalo viac ako 60 miliónov. Ako je to možné? To sú ľudia za tým? A prečo meno dostalo podľa ovocia? O chvíľu to rozlúskneme. Pekne postupne, tak ako sa pečie malinový koláč. Začiatok tisícročia. Počítačová katedra v Cambridge. Eben Upton, tedy mladý pracovník univerzity, si všimol alarmujúci trend. Na štúdium informatiky sa hlásilo čoraz menej študentov a tí, čo prišli, mali čoraz menšie praktické zručnosti. Predtým sa deti doma hrali s programovateľnými kalkulačkami zo Sinclair ZX Spectrum alebo z Commodore 64. Teraz mali smartfóny a tablety. Konzumné zariadenia, ktoré nevyzývali na experimentovanie. Eben Upton spolu s ďalšími nadšencami z univerzity v Cambridge, medzi nimi aj významnými postavami ako David Braben, áno ten z legendárnej hry Elite, si povedali, čo keby sme vytvorili lacný, jednoduchý a programovateľný počítač, ktorý by deti znovu naučil, ako technológia vo vnútri funguje. Kľúčová bola cena. Musí to byť niečo, čo si môže dovoliť každý. Povedali si $25. Neskôr model A začal naozaj na tejto cene. Dnešné modely sú výkonnejšie a drahšie. Záleží od modelu. Ceny pri RPI 4 od 40 €, pri RPI 5 od 70 € podľa veľkosti RAM pamäte. Ale filozofia dostupnosti ostala rovnaká. Eben Upton raz povedal, že jedným z impulzov pre Raspberry Pi bolo to, že deti trávili čas hraním na PlayStation, ale nič pritom netvorili. Doslova povedal, chceli sme, aby deti robili niečo kreatívne, nielen hrali GTA. Existuje dlhoročná IT tradícia pomenovať veci po ovoci. Apple, Blackberry, Orange, Banana. Uptonov tým chcel dať projektu meno, ktoré bude priateľské, prístupné, niečo ako návrat k tomu starému Acorn Computers, ktorý stal pri zrode ARM procesorov, mimochodom tiež z Cambridgea. A tak vznikol názov Raspberry po maline. Pi malo pôvodne znamenať Python Interpreter, lebo Python mal byť hlavným jazykom, ktorý sa na ňom bude učiť. Neskôr sa význam posunul k matematickému pi, pretože je to číslo, ktoré symbolizuje techniku a vzdelávanie. Takže malina a pi. Matematické pi sa v angličtine vyslovuje pi, rovnako ako aj slovo pie, čiže koláč. Preto sa Raspberry Pi často prezýva aj malinový koláč. Logo maliny, ktoré dnes pozná celý svet, vytvoril dizajner Paul Beach za 20 minút počas obednej pauzy a Upton ho schválil okamžite. David John Braben sa narodil 2. januára roku 1964 v meste West Bridgford. Je to anglický vývojár a dizajner videohier. V roku 2008 bol Braben investorom a nevýkonným riaditeľom spoločnosti Phonetic Arts, ktorá sa zaoberá generovaním reči a ktorú viedol Paul Taylor. Spoločnosť Phonetic Arts získala v roku 2010 spoločnosť Google za nezverejnenú sumu. Eben Christopher Upton sa narodil 5. apríla roku 1978 v Griffithstowne vo Walese. Žil v Lee, Papui Novej Gvineji od 8 týždňov do 2,5 roka. Potom sa vrátil do Veľkej Británie, kde vyrastal a študoval na školách v Leedsi, Birminghame a Ilkley. Je zakladateľom a generálnym riaditeľom spoločnosti Raspberry Pi Holdings a nadácie Raspberry Pi Foundation. Počas svojej akademickej kariéry bol spoluautorom článkov o mobilných službách, o interakcii človeka a počítača, o technológii Bluetooth
o grafok závislosti, hostujúcim výskumníkom spoločnosti Intel Corporation, zakladateľom a hlavným technologickým riaditeľom Ideaworks 3D a softvérovým inžinierom spoločnosti IBM. Eben Upton v roku 2012 presunul výrobu počítačov Raspberry Pi z Číny do technologického centra Sony UK v Pencoide vo Walese, 30 km od miesta, kde sa narodil. Prvé prototypy vyzerali úplne inak. Boli to veľké plošné spoje osadené lacnými čipmi, pripájali sa k televízoru a fungovali ako to, čomu dnes hovoríme tenký klient. Spočiatku ani nemali vlastný sieťový čip. Upton trval na veľmi nízkej cene, takže prvú sériu doslova navrhoval doma na kolenách. Niekoľko hodín rozmýšľal, ktorý lacný ARM procesor použiť a ako odstrániť zbytočné súčiastky. Úplne prvé kusy, ktoré Upton posielal testerom, boli zabalené v krabičkách od mydla či plastových obaloch od sendvičov. Nemali ešte žiadne oficiálne balenie. A potom prišiel ten historický moment. V marci roku 2012 Raspberry Pi Foundation oznámila model B za $35. Nečakalo sa nič veľké. Pôvodne si nechali vyrobiť len niekoľko tisíc kusov a mysleli si, že ich predaj bude trvať mesiace. Keď sa spustil predpredaj, servery predajcov skolabovali. Všetky kusy boli preč za pár hodín. 100 000 ľudí po celom svete sa hnalo za malou malinou. Prečo? Pretože to nebol len školský nástroj. Geekovia, čiže ľudia posadnutí technológiami, tzv. Domáci majstri a inžinieri, v ňom okamžite videli ohromný potenciál. Poďme trochu technicky, ale zrozumiteľne. Raspberry Pi je jednočipový počítač typu ARM. Srdcom je procesor, ktorý je príbuzný tým, čo máte v mobile. Prvý model Raspberry Pi mal jednojadrový ARM11 na 700 MHz. Dnešná Pi 5 má štvojadrový Cortex A76 na 2,4 GHz. Skok obrovský. Výkon narastol viac než 100-násobne a pritom spotreba ostala takmer smiešna. Maximálne pár watov. Raspberry Pi sa prehrievalo tak málo, že museli pridať umelý throttling, tzv. Škrtenie. Pri jednom z modelov Pi1 bol problém, že procesor sa takmer vôbec neprehrieval. Takže testy teplotného obmedzovania nefungovali. Inžinieri museli umelo zahrievať čip, aby otestovali throttling. Mimochodom, Raspberry Pi má tak nízku spotrebu, že existujú projekty, kde beží celé mesiace len na malej solárnej batérii. Preto sa používa v prírode, na farmách, skleníkoch či pri sledovaní zvierat. Čo robí PIčko výnimočným je GPIO, rad 40 pinov, cez ktoré môžete pripojiť senzory, motory, tlačidla, displeje. To je brána do sveta elektroniky a robotiky. V podstate môžete čítať teplotu, ovládať svetla, posielať SMS-ky, merať vlhkosť pôdy a všetko programovať v Pythone. Hodiny zábavy a učenia sa. Z toho vznikol celý ekosystém head modulov, dosiek, ktoré sa nasadia priamo na GPIO. Sú na to celé firmy, ktoré vyrábajú heady na LED displeje, zosilňovače zvuku, ovládanie krokových motorov. Raspberry Pi sa stalo univerzálnym mozgom pre domáce projekty. Dôležitým faktorom je, že PIčko beží na Linuxe. Oficiálny operačný systém sa volá Raspberry Pi OS, pôvodne Raspbian. Je založený na Debiane, je zadarmo a mimoriadne dobre optimalizovaný. To znamená, že už začiatočník vidí známu pracovnú plochu, má webový prehliadač, kancelársky balík, nástroje na programovanie. A pritom je to plnohodnotné Linuxové prostredie. Mimochodom zaujímavosť. Pôvodný operačný systém sa inštaloval na SD kartu. Prvé verzie mali tak pomalý zápis a čítanie, že ste si stihli urobiť kávu. Často ste čakali minútu, kým PIčko nabutovalo. Upton raz priznal, že v začiatkoch jeden inžinier v tíme strávil 2 týždne len optimalizáciou bootovacieho času o 3 sekundy. Dnes s Pi 5 a NVMe SSD je to úplne iný svet. Ale ten boj o milisekundy bol fascinujúci. Raspberry Pi 1, rok 2012, malina, ktorá spôsobila zemetrasenie. Bol v nej osadený procesor ARM11, ktorý pracoval na frekvencii 700 MHz.
Veľkosť RAM pamäte bola 256 MB, neskôr 512 MB. Mala dva výstupy HDMI, dvakrát USB 2. Ethernet mal len model B. Model mal 26 pinov GPIO. Prvé kusy sa predávali v krabičkách od mydla. Vyzeralo to ako projekt študenta elektrotechniky, ale spôsobilo to revolúciu. PI-1 bolo pomalé, neohrabané, ale lacné. A aj to stačilo na to, aby v úvodzovkách padli servery predajcov. Toto bol moment, keď svet pochopil, že počítač nemusí stať stovky eur. Raspberry Pi 2, rok 2015. Model Pi 2 mal 900 MHz štvorjadrový procesor ARM Cortex A7. Disponoval rámkou o veľkosti 1 GB. Mal výstup HDMI a 4x výstup USB 2. Ethernet a 40 pinov GPIO. Zaujímavosťou bolo, že sa model reštartoval, keď nám fotograf zasvietil xenonovým bleskom. Raspberry Pi 3, rok 2016. Wi-Fi, Bluetooth a vstup do moderného sveta. Model Pi 3 mal štvorjadrový procesor ARM Cortex A53 1,2 GHz. Veľkosť rámky bola 1 GB. Výstupy HDMI, 4x USB 2, Ethernet, Wi-Fi, nechýbal už ani Bluetooth. Pi 3 bol moment, keď sa Raspberry Pi dostalo do mainstreamu. Prvýkrát Wi-Fi, prvýkrát Bluetooth a zrazu ste nepotrebovali žiadne adaptéry. Toto bol model, ktorý spustil boom robotiky, 3D tlačiarní a domácich automatizácií. Bolo to prvé Pi, ktoré sa masovo používalo v 3D tlačiarniach. Raspberry Pi Zero, rok 2015. Počítač za $5. Raspberry Pi Zero malo procesor ARM11 o výkone 1 GHz. Veľkosť pamäte RAM 512 MB. Mini HDMI výstup, micro USB a 40 pin GPIO. Dávali ho zadarmo k časopisu MacPie. Pi Zero bol šok. Počítač veľký ako žuvačka za cenu hamburgera. Ľudia kupovali časopis len kvôli nemu a na eBay sa predával za trojnásobok. Bol ideálny na drony, balóny, miniatúrne roboty a šialené domáce projekty. Raspberry Pi 4, rok 2019. Raspberry Pi 4 malo štvorjadrový procesor ARM Cortex A72 s výkonom 1,5 GHz. RAM pamäť o veľkosti 1, 2, 4 alebo 8 GB. 2 micro HDMI výstupy, 4K, 2x USB 3 a 2x USB 2, GB Ethernet a USB-C napájanie. Pi 4 bol obrovský skok. Zrazu ste mohli mať NAS, mediálne centrum, Home Assistant, Nextcloud a všetko bežalo rýchlo. Toto bol moment, keď Pi prestalo byť hračkou a stalo sa serióznym zariadením. Bolo to prvé Pi, ktoré dokázalo nahradiť lacný desktop. Raspberry Pi 400, rok 2020. Počítač v klávesnici. Vyzerá ako Commodore 64, ale vo vnútri je Pi 4. Je to najpohodlnejší Pi na používanie. Stačí pripojiť monitor a ide to. Perfektný pre školy, deti a retro nadšencov. Vznikol počas lockdownu, aby deti mali lacný počítač na online výučbu. V súčasnosti je už na trhu aj model Pi 500. Raspberry Pi Pico, rok 2021. Prvý vlastný čip RP 2040. Raspberry Pi Pico nie je počítač, ale mikrokontrolér. Je extrémne lacný, extrémne rýchly a extrémne úspešný. Používa sa v senzoroch, reklamách, robotike a priemysle. Je to malý čip, ktorý otvoril Raspberry Pi dvere do úplne nového sveta. Má dvojjadrový procesor a 264 KB rámku. 26 GPIO výstupov. Raspberry Pi 5, rok 2023. Nový level, nový čip, nový smer. Posledným modelom je Raspberry Pi 5. Pi 5 je prvý model, ktorý pôsobí ako moderný počítač. Je rýchly, svižný, zvláda NVMe, SSD, zvláda umelú inteligenciu, zvláda všetko, čo mu dáte. A hlavne ukazuje smer, kam Raspberry Pi mierí. K vlastným procesorom, nakoľko má vlastný input-output čip RPI-1. Disponuje štvorjadrovým procesorom ARM Cortex A76 s frekvenciou 2,4 GHz. Predáva sa s veľkosťami pamäte RAM od 1 GB až po 16 GB. Má 2x micro HDMI výstupy, 2x USB 2 a 2x USB 3. Tu je potrebné však upozorniť, že už potrebuje aspoň jednoduchý chladič, najlepšie s malým ventilátorom. Super počítač z Lega.
Univerzita v Southamptone v roku 2012 postavila prvý klaster zo 64 PIčiek. Držali ich pohromade diely stavebnice Lego. Pomenovali ho Iridium Spy. Bežal na MPI, to je štandard, ktorý umožňuje, aby viac počítačov spolupracovalo ako jeden veľký. Každé Raspberry Pi počítalo malú časť úlohy, boli prepojené sieťou a navzájom si posielali výsledky. Reálne sa používal na výučbu paralelných výpočtov. Lego a superpočítač, to je presne to detské čaro. Raspberry Pi vo vesmíre. Dvaja britskí nadšenci Dave Ackerman a Anthony Stirk pravidelne posielali Pi v balónoch do výšok cez 30 km, aby fotili Zem a merali údaje. Dokonca sa im podarilo použiť Pi Zero ako palubný počítač pre malý satelit. AstroPi je oficiálny program nadácie Európskej vesmírnej agentúry, kde detské kódy bežia priamo na medzinárodnej vesmírnej stanici. Spúšťal ich britský astronaut Tim Peake. Raspberry Pi v Antarktíde. Vedci používajú Pi na monitorovanie vetra, sledovanie tučniakov, meranie ľadovcov a prevádzku malých meteorologických staníc. Funguje aj v extrémnych mrázoch, kde by bežná elektronika dávno zlyhala. Je fascinujúce, že rovnaká doska, ktorú máte doma na stole, pracuje aj na najchladnejšom mieste planéty. Pandémia a ventilátory. Počas covidu komunitní inžinieri vyvinuli nízkonákladové plúcne ventilátory poháňané Raspberry Pi, keďže tradičné diely boli nedostatkové. Hoci sa nakoniec masovo nenasádzali, prototypy ukázali, že v kritickej situácii môže Pi zachraňovať aj životy. PiTop a retroherné konzoly. Vznikli celé odvetvia. Notebooky s Pi vo vnútri, PiTop umožňoval deťom vyskladať si vlastný laptop. RetroPie a Laka premenili PIčko na emulátor tisícov starých hier. Z malej učebnej pomôcky sa stal nástroj nostalgie, na ktorom sa hrajú Super Mario aj PlayStation hry. Poďme do zákulisia. Toto sú veci, ktoré Eben Upton povedal v rozhovoroch, ale bežný divák ich nepozná. Prvý fakt, náhodný čip. Procesor Broadcom BCM2835, ktorý sa použil v prvom Pi, sa pôvodne vôbec nevyvíjal pre tento účel. Bol to multimediálny koprocesor pre mobilné telefóny. Upton si ho vybral, lebo bol lacný, výkonný a najdôležitejšie Broadcom vtedy otvoril cestu pre použitie v nekomerčnom projekte. Upton v tom čase pracoval v Broadcome ako architekt čipov. Keby nemal tie kontakty, Pi by možno nikdy nevzniklo. Druhý fakt. Tovareň v Južnom Walese. Kým väčšina elektroniky sa vyrába v Číne, Raspberry Pi sa od začiatku vyrába v továrni Sony v Pencode vo Walese. Upton na tom trval, aby mal kontrolu nad kvalitou a aby podporil miestnu ekonomiku. V roku 2022 otvorili novú linku, ktorá chrlí tisíce PIčiek denne. Typická britská hrdosť. Tretí fakt. Nedostatok počas čipovej krízy. V rokoch 2021 až 2022 postihol Raspberry Pi obrovský nedostatok kremíkových čipov. Dodávky pre bežných zákazníkov sa takmer zastavili. Nadácia sa rozhodla nasmerovať všetky dostupné čipy komerčným priemyselným partnerom, ktorí používali Pi v medicínskych zariadeniach alebo priemysle, pretože ako povedal Upton, nemôžeme nechať padnúť výrobné linky, čo používajú naše počítače, len aby si Joe mohol doma spraviť mediálne centrum. Koncom roku 2023 sa to spamätalo, ale ukázalo to, že Pi už nie je hračka, ale priemyselný štandard. Štvrtý fakt. Koľko reálne stojí výroba? Upton kedysi prezradil, že licenčné poplatky za HDMI a kodeky zvýšujú cenu o niekoľko dolárov. Dlho bojoval o to, aby Pi mohlo byť bez HDMI poplatkov, ak nie je určené na prehrávanie filmov z DRM. DRM je ochrana filmov proti kopírovaniu. Nakoniec ich platiť museli, ale časť týchto peňazí dnes putuje späť do vzdelávania. Takže aj licencie, ktoré nechceli nakoniec, pomáhajú deťom učiť sa programovať. Dnes majú všetky modely HDMI platené, ale časť peňazí ide na fond na vzdelávanie. Piatý fakt.
Raspberry Pi v jadrových elektrárniach. Niektoré jadrové elektrárne používajú Raspberry Pi ako monitorovacie zariadenia. Nie na riadenie reaktora, ale na sledovanie vibrácií, teplotných zmien a diagnostiku starých systémov. Je to lacné, spoľahlivé a ľahko nahraditeľné. Upton povedal, že práve tieto priemyselné aplikácie ho najviac prekvapili. V roku 2021 prišlo niečo úplne nové. Nie ďalší Linuxový počítač, ale mikrokontrolér Raspberry Pi Pico. Stojí $4, poháňa ho vlastný čip RP2040, ktorý nadácia navrhla od nuly. Je to dvojjadrový ARM procesor, ale bez operačného systému. Programuje sa v MicroPythone alebo C jazyku a používa sa na veci, kde Pi s Linuxom je príliš veľké a pomalé. Ovládanie motorov, čítanie senzorov v reálnom čase, LED efekty. Krok ukázal, že Raspberry Pi už nie je len o Linuxe. Majú vlastné kremníkové divízie a priamo konkurujú Arduinu, pričom sú lacnejší a výkonnejší. Zaujímavosť, RP2040 mal taký úspech, že sa predáva v miliónoch kusov a používajú ho iné firmy vo svojich zariadeniach od reklamných panelov po bezpečnostné kamery. Nakoniec, Raspberry Pi sa používa aj v priemysloch, kde by ste to vôbec nečakali. Ibn Upton raz spomenul, že jedna firma ho používala na testovanie kvality latexových produktov. Áno, vrátane kondómov. Názov firmy neprezradil, ale vraj Pi meralo pružnosť a pevnosť materiálu. To je presne ten typ projektu, ktorý by ste si možno nikdy netipli. Je to možno vtipné, ale zároveň ukazuje, aké univerzálne Raspberry Pi je. Silu Raspberry Pi netvoria len tranzistory. Tvoria ju ľudia. Milióny používateľov vytvorili nepreberné množstvo návodov, fór, projektov, kníh. Oficiálne fórum je rajom láskavosti. Aj keď je otázka možno hlúpa, niekto stále odpovie. Deti sa na ňom učia, odborníci zdieľajú zložité riešenia. Niekoľko návodov nájdete aj na mojom kanáli. Odkaz nechám na karte v hornej časti videa. Podujatia Raspberry Jam sa konajú po celom svete, kde ľudia ukazujú svoje výtvory. Sú to stretnutia, kam prinesiete robota Spy, meteorologickú stanicu, domáci alarm, server na torrenty. A navzájom sa hecujú. Ešte jedna vec, ktorú miluje maker komunita. 3D tlač. Octoprint, najpopulárnejší software na vzdialené ovládanie 3D tlačiarní. Beží primárne na Raspberry Pi. V komunite sa dokonca hovorí, že ak nemáš Octoprint na Pi, tak ani netlačíš. Aj toto je dôkaz, ako hlboko Pi preniklo do kreatívneho sveta. Vzdelávací dopad je priam revolučný. Nadácia vyvinula kompletný edukačný obsah od úplných základov, Scratch až po zvukové syntetizátory. Ich kurzy na platforme Code Club a preklady komunitných materiálov pomohli deťom z chudobných komunít, z ghanských škôl či favel v Brazílii. Pi sa stalo symbolom, že technológia má byť prístupná, nie uzamknutá v zlatých klietkách Apple či Microsoftu. Ibn Upton kedysi povedal: najväčšou chybou by bolo, keby sme vychovali generáciu, ktorá vie použiť Excel, ale netuší, ako funguje tranzistor. Pi to mení. A presne to sa deje. A teraz, keď už vieme, čo všetko Raspberry Pi dokáže, poďme si ukázať pár projektov, ktoré si môžete postaviť doma. Toto sú veci, ktoré zvládne aj začiatočník, ktoré z nich používam aj ja a sú to presne tie momenty, keď si poviete, tak toto za 70 €? Neuveriteľné. Home Assistant, mozog celej smart domácnosti. Home Assistant je projekt, ktorý z Raspberry Pi spraví centrálny mozog vašej domácnosti. Ovládate svetlá, zásuvky, žalúzie, kúrenie, kamery, senzory, robotické vysávače a desiatky iných zariadení. Najlepšie na tom je, že všetko beží lokálne, bez cloudu. Žiadne odosielanie dát niekam, kde ani netušíte, žiadne mesačné poplatky, žiadne lagy, čiže výpadky alebo oneskorenia. Keď si spravíte vlastný dashboard, je to ako keby ste si doma postavili svojho malého Jarvisa.
Asistenta, ktorý vám ukazuje, čo sa deje v dome, reaguje na vás a robí presne to, čo potrebujete. Kody, LibreElec, domáce kino, ktoré žerie menej ako žiarovka. Chcete Spy spraviť multimediálne centrum, Kody alebo LibreElec sú absolútna klasika. Kto to dokáže? Prehrávať filmy v 4K, streamovať z NAS alebo internetu, IPTV, vlastné knižnice filmov a seriálov, automatické sťahovanie titulkov. A celé to beží na zariadení, ktoré má spotrebu 3 až 5 W. To je menej ako LED žiarovka. Perfektné pre obývačku, chatku alebo detskú izbu. S Nextcloudom, Imichom alebo Photoprism si môžete spraviť súkromnú fotogalériu, ktorá automaticky zálohuje fotky z mobilu, rozpoznáva tváre pri RPI 5, triedi albumy, umožňuje zdieľať fotky s rodinou a funguje aj offline. Vaše fotky ostávajú doma, nie na serveroch Google, Apple alebo Facebooku. Retro konzola, RetroPie alebo Laka. Spy spravíte konzolu, ktorá hrá napríklad Game Boy, Atari PlayStation 1, dokonca aj PSP. Stačí gamepad a máte doma retroherňu, ktorá vyvolá nostalgiu aj u ľudí, ktorí nikdy neboli hráči. Pár senzormi a Pi si môžete postaviť meteostanicu, ktorá meria teplotu, vlhkosť, tlak, kvalitu vzduchu, obsah CO2, prípadne UV index. Pi-hole alebo AdGuard, blokovanie reklam celej domácnosti. Pi-hole, prípadne AdGuard sú projekty, ktoré spravia filtr reklám pre celú domácu sieť. Výsledok? Menej otravného obsahu, rýchlejší internet, žiadne trackery. A funguje pre všetky zariadenia. Mobily, televízory, notebooky, tablety. Je to adblock, ale pre celú domácnosť. Pi spravíte kamerový systém, ktorý detekuje pohyb, nahráva na disk, posiela notifikácie, rozpoznáva osoby, pri Raspberry Pi 5, funguje offline. Perfektné pre dom, garáž, chatu alebo záhradu. Raspberry Pi je ideálne na zavlažovanie záhrady, ovládanie svetiel, meranie spotreby elektriny, robotické autíčka, akváriové systémy, prípadne inteligentné skleníky. Možnosti sú prakticky nekonečné a všetko programujete v Pythone alebo v Node-RED. Pokiaľ neviete programovať, tak opíšete, čo by ste chceli a nástroje ako ChatGPT vám vygenerujú hotový kód. Ten len skopírujete do Raspberry Pi, spustíte, otestujete a projekt žije. Projektami ako Volumio alebo Mood Audio spravíte Spy Hi-Fi prehrávač, Spotify Connect zariadenie, internetové rádio alebo Multiroom audio systém. A keď to dáte do peknej drevenej krabičky, vyzerá to ako retro rádio z 50. rokov. A to je len pár vecí, ktoré ma napadli. A čo čaká Raspberry Pi? Práve teraz sa pod značkou Raspberry Pi Ltd. Pripravuje vstup na burzu. Z neziskovej nadácie sa stáva de facto akciová spoločnosť. Upton tvrdí, že to nezmení misiu. Stále budú vyrábať lacné počítače pre každého, ale prístup k verejnému kapitálu umožní rýchlejší vývoj vlastných čipov. Budúce Pi 6 bude mať pravdepodobne úplne nový kremík, lepšiu grafiku s hardware ray tracingom, možno dokonca vlastnú AI jednotku. Hardware ray tracing je spôsob, ako počítač simuluje svetlo tak, aby vyzeralo realisticky, odlesky, tiene, odrazy. Keď je ray tracing priamo v hardvéri, znamená to, že to zvláda rýchlo a bez trápenia procesora. AI jednotka je malý špecializovaný čip, ktorý zrýchľuje úlohy umelej inteligencie ako rozpoznávanie obrazu, zvuku, pohybu alebo analýzu dát. Je to také turbo pre AI. Sme na pokraji éry, kde Pi môže byť nielen vzdelávacou pomôckou, ale aj základom pre Edge AI, kamery, ktoré rozpoznávajú tváre priamo na zariadení bez cloudu. A tu je tá odvrátená strana technológie, lebo rovnaké nástroje, ktoré vedia pomáhať, sa dajú použiť aj na sledovanie a obmedzovanie slobody. Ja osobne mám na to svoj názor, ale v tomto videu len vysvetľujem technológiu. To dokáže, ako funguje a kam smeruje. To, ako ju použijeme, je už na nás a musíme byť tak povediať v strehu. Dnes sedí priveľa detí zhrvených nad mobilmi a počítačmi, pohltených hrami, ktoré im len vysávajú mozgy. Sú to aplikácie, ktoré ich nevedú k tvoreniu, len k nekonečnému scrollovaniu
nakupovaniu virtuálnych diamantov a hľadaniu ďalšej dávky dopamínu. Raspberry Pi im pritom ponúka niečo úplne iné. Dáva im do rúk moc meniť veci. Učí ich, že technológia nie je len čierna skrinka, ktorá ich zabáva, ale že oni môžu byť tí, čo ju ovládnu. Keď raz dieťa napíše svoj prvý kód, keď mu zasvieti ledka, keď vytvorí meteostanicu pre detka alebo ušije program, ktorý uľahčí život susedovi, vtedy sa z konzumenta stane tvorca. Z hráča sa stane človek, čo pomáha. Možno by stalo za úvahu podporiť digitálne kreatívne myslenie detí a mládeže aj v školách, na hodinách informatiky či v mimoškolských aktivitách. Pretože každá hodina, ktorú dieťa strávi tvorbou, sa môže spoločnosti vrátiť mnohonásobne. V podobe talentu, riešení a nápadov, o ktorých sa nám dnes ešte ani nesníva. Teraz otázka pre vás. Postavili ste si svoj prvý projekt na Pi? Možno to bolo mediálne centrum kody, možno robot, možno len bezpečnostná kamera. Alebo ste ho dali deťom, nech sa naučia Scratch? Prípadne mi napíšte do komentárov nejaké vaše skúsenosti. Ak si spomínate na ten pocit, keď Pi prvýkrát nabútovalo a na monitore vyskočilo malinové logo. Nech sa páči, vezmite malinu do ruky a začnite piec svoj vlastný malinový koláč. Ak sa vám toto video páčilo, dajte palec hore a prosím dajte odber kanála. A ak môžete, zdieľajte prosím toto video, nech sa dostane aj k iným. Ďakujem za pozornosť a nech vaša kreativita nemá limity. Ahojte!